Takže čaute a ja vás vítam u ďalšej otváračky a dnes, ako môžete vidieť, sem predo mnou mám Scarlet a Violet Twilight Masquerade, dúfam, že to hovorím správne, booster box a dneska si otvoríme poriadných 36 balíčkov tohoto nového setu. No ten set už je vonku chvíľu, otváram to trošku neskôr, za to sa ospravedlňujem, ale nebol čas, mal som toho veľa, takže jo. Ideme sa do toho pustiť, ale viete, ako sa hovorí, na dobré sa dlho čaká. Tak fajn, hodím to sem dozadu, bum, tada, tak toto vyzerá nejako, dúfam, že to je vidieť, aspoň trošku, no, trošku to je vidieť. Dobre, dám si to sem dozadu, trošku si upravím kameru a ideme sa do toho pustiť. Tak, mám to fajne napravené, takže jo, môžeme sa pustiť ľavou stranou booster boxu, poďme na to, ukáž. Som zvedavý, aké hity nás tu dnes čakajú. Skúsim toto zase nejako trošku rýchlejšie popreskakovať. Jak neukazoval som vám kód, takto hore nohami. Kto je rýchlejší, to bude mať. No, skúsim toto zase tak popreskakovať, tieto klasické hity. Prvá reverse, druhá reverse, Walking Wake, OK, a Rare, Alakazam. Takže máme prvé rareko, to si budem dávať sem. Tak, som zvedavý, aký bude náš prvý hit v tomto videu. Kľudne píšte tipy do komentáru. A nie, že budete podvádzať. Dobre, poďme na to. No, nebudem to nejako zdržiavať. A máme tu prvý hit, Palafin EX Full art, tuším, mala by to byť full art. Krása, takže hit si dám pekne na bok. Fire Energia. Tak, poďme na to ďalej. Dobre, toto sa otvorilo trošku inak, nevadí. Hop, kód. Dobre. No. Neviem ani nejako, som nepremýšľal, že o čom sa budem s vami rozprávať v tomto videu, ale... Rare za plus. Ale to. A minulé video vyšlo myslím, že to bola Lorcana, ten booster box, takže ak sa vám video páčilo, tak to kľudne choďte po to video napísať komentár, že jo, video je super a chceme ďalšiu Lorcanu, pretože tie karty sú akože dosť populárne a ľudia to dosť zbierajú a Screamtail EX, klasický druhý hitík, paráda. Ľudia to dosť zbierajú, tak ma napadlo, že určite by som otvoril nejaké tie staršie sety z tej Lorcany. Rád by som sa pozrel aj tam, že aké sú karty. A hlavne tie enchanted karty z Lorcany sú dosť drahé, takže, a dosť vzácne na získanie, takže to by bol úlet, kebyže nejaký otvoríme vo videu. Takže Infernable, what? Toto je strašne parádna karta, strašne veľa ľuďom sa páči, strašne veľa ľudí ju chce. Takže jo, mám ju, som rád a za tým môže iba Rare a Energia. Ej, máme Infernape, paradička. Nejaký special illustration artik možno to je, neviem, nie som si istý. Stále neviem, ako mám tie karty nazývať, len také. No. Takže jo, určite dajte vedieť, ako tá Lorcana. S Pokémonami budeme klasicky pokračovať ďalej. Klasické rareko. Už je aj ohlasený, keď točím toto video, tak už je aj ohlasený nový set od Pokémonov, len teraz neviem presne, ako sa volá. Nespomeniem si na ten názov, ale malo by to výjsť na začiatku augusta. Takže nebojte sa, vrhneme sa aj do toho, potom keď to vyjde a určite by som chcel otvoriť aj nejaké staršie Pokémon produkty, pretože vy, ktorí ma sledujete dlhšie a pravidelne, tak viete, že mám album, kde zbieram promokarty a chcel by som si ho trošku viac zaplniť tými promokartami. Klasická rareko, že? Som si ani nevšimol, jop. Chcel by som ho viacej zaplniť tými promokartami. Takže jo.
budete sa mať aspoň tešiť aj na to, že budeme otvárať staršie produkty od Pokémonov. A pozrieme sa, ako vyzerajú tie promokarty. Už mám čosi aj objednané. To bude také prekvapenie. Okidoki. Čo to je za Pokémona? Okidoki. Páči sa mi to meno. Aj ten full art, aj ten art má pekný. A to je Rejrko. Čo je paradička. No, nie, že to bude také prekvapenie, ale mám objednaný ešte jeden taký produkt tohoto Twilight Masquerade a je Temporal Forces. Pozrieme sa naspäť na Temporal Forces. Podarilo sa mi nájsť také produkty, ktoré som u nás na... Prvá SP karta v tomto videu. Scoob Cyclone. Podarilo sa mi nájsť produkty, ktoré som u nás na shope nenašiel, alebo na proste v obchode, alebo na nejakom e-shope slovenskom alebo českom. Neviem, či som zle hľadal alebo čo, tak som to objednával zo zahraničia, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Objednával som to preto, že sa vrátime aspoň o set dozadu, takže budeme otvárať Temporal Forces a aspoň bude aj ďalšie video z Twilight Masquerade, takže jo, to bude paráda. A objednával som to hlavne preto, pretože sa tam vyskytujú promokarty. Preto som to objednal, lebo ako som hovoril, Tilemask Ogrepon, toto ešte nemám. EX-ko. Ako som hovoril, chcel by som si trošku zväčšiť alebo rozšíriť ten album, kde mám promokarty. A neviem sa vykoktať. Stále neviem rozprávať, rozmýšľať a otvárať balíčky naraz. Je to zložitejšie o Carmine, tam má strašne pekný full art alebo special illustration art. Už neviem ani rozprávať. Ešte nie som na to zvyknutý, ale ja musíte povedať, že je to lepšie ako na začiatku. Balíčky už som sa naučil to otvárať. Myslím, že celkovo tá otváračka mi ide rýchlejšie, plus aj to rozprávanie myslím, že je lepšie ako na začiatku. Človek sa naučí, človek postupne naberie tú prax, že no, takže to je asi tak všetko, čo som chcel vám povedať. Uvidím, či ma ešte čo napadne, ale jo, môžeme sa vrátiť ku otváraniu, uvidíme, čo tu bude. Palafin, Fan, Seeking a Rare Tinglu to bolo. Tak fajn. Predposledný balíček. A budeme v polovici booster boxu. Celkom to letí, no. Pergia, Bellibolt, Hassel, Polivret, Lanas 8, tam má tiež pekný full art a len rareko do prčic. Dobre. Balíček, posledný a sme v polovici. Sme v polovici booster boxu. No, poď mi. Bude tu nejaký hitik pekný? Mohol by byť, čo? Nejako to zatiaľ nedáva... Čo to je? To som nevidel tento hit v tom setu. Poltergeist? Special Illustration Art asi, alebo Alt Art, alebo neviem, tak nejako sa to volá asi, ale pekná kartička. Dobre vyzerá, pekne vyzerá. Tak, polovicu boosterboxu máme, ja sa len pozriem, že koľko máme hitov zatiaľ. No, máme zatiaľ 6 hitov, ale čo som si tak všimol, tak keď som túto vec, keď som dával sem dozadu, tak za tým, si môžete sem všimnúť, som nechal ďalšie balíčky. Takže som to tam zle pichol, takže jo, ideme až teraz na, je to všetko? Jo, ideme až teraz na posledný balík, alebo skôr, až teraz sa blížime ku polovici toho balíku, teda toho booster boxu.
Skoro som neotvoril 2 balíčky, ty kokšo, to by bola celkom tragédia, že? To sa mi stalo prvýkrát. No, takže až teraz máme posledný balíček z tej ľavej strany booster boxu. Máme zatiaľ 6 hitov, uvidíme, či bude sem ďalší hit a je tu Palafin EX hit, ty kokšo, skoro som o neho prišiel. Takže máme tu 7 hitov a otvorili sme koľko? 18 balíčkov, že? Lebo 18 je 36. Jo, takže poďme ďalej. Poďme dať tú ďalšiu polovicu. Takže 18 balíčkov za sebou, 7 hitov, akože celkom fajn, nie je to nič hrozné, myslím, že to je celkom fajn, dá sa to. Uvidíme, že koľko... Blissey EX Full Art. Tak, tu máme ďalší hitík, krása. Tu som vám ukazoval, neukazoval som vám to? Už kód kartu? Myslím, že v tomto balíku boli 2 kód karty, nie som si teraz istý. No, každopádne, hop, ďalšia kód karta, máte o jednu kód kartu navyše. OK, poďme ďalej. Som zvedavý, že koľko z týchto ďalších 18 balíkov dostaneme hitov. Či to bude viac alebo menej. Mám to tu vedľa seba uložené pekne. Potom vám to na konci videa ukážem, všetky tie hity plus na konci videa, ktorý ma už pozeráte, tak viete, že vždy na konci videa ukazujem svoj album, ako som na to s tým setom. Jak tu je niekto nový, tak už to viete. Počkajte si na koniec videa. Budem tam ukazovať ten album, všetky tie hity, všetko vlastne. Takže to som tiež zvedavý, ako to bude vyzerať po tomto, ako otvoríme ten booster box, ale nie je sa čo obávať, ale kazám to, reverse. A Mac Cargo EX, toto tiež ešte nemám, paradička, ďalší hitík. A ja nie sa čo obávať, pretože mám ešte pripravené 2 videa nechal som tam jednu kartu. Čo je to za kartu? Nechal som tam balíčku jednu kartu. Ja, to je nejaká táto klasická. OK, už tam nie je nič. OK, ďalší fail, tu vám to môžem ukázať takto. Táto karta tam bola. Ja, tu je ten kód, dobre. A neviem, čo som rozprával. Ja, že ešte mám 2 videa pripravené z tohoto setu. Takže jo, ešte sa máte na čo tešiť a teším sa aj ja. Ale rare. Teším sa aj ja, som zvedavý, že ešte aké hity dostaneme. Tých Secret Rare, alebo ako sa to volá, Alt Art, Special Illustration Art, neviem teraz, tých trénerov by som strašne moc chcel otvoriť. Aspoň jednou z nich, tá Carmine, no tu by som chcel asi najviac. Aspoň jednou z nich a Secret Box ASP kartu, ale túto kartu už mám. Kurník, nevadí, ale budeme to počítať ako hit. Jop, takto. Tu Carmine by som chcel asi najviac, no zo všetkých, uvidíme. Ale myslím, že tu sa mi asi nepodarí otvoriť, tak aspoň hociakého iného trénera poprosím. No, Tangela, Perin, alebo Perin by som chcel, tam má tiež parádny artíček. A už sa mi trošku zle zberú tie karty. Rare Energia. Tak, poďme ďalej, ďalší balíček, ešte nás ich tu zopár čaká. Hop, kód. Dúfam, že tie kód karty stíhate, jak si to niekto bere.
Ukazujem ich tak hore nohami, ale myslím si, že keď si to video pauznete, že to zvládnete. A máme Diplina. A nie, túto kartu už mám. To je do prčec, čo som to dostal za booster box. To už je ďalší duplikát, túto kartu už mám. Za tým je Okidoki Rare. To sme už vlastne tiež otvorili. Zajímavý Pokémon. Takže dve tie, zatiaľ 2 duplikáty. Kurník. Nevadí. Tak, poďme ďalej. Ukáž, daj mi nejakú kartu, nejaký hit, ktorý ešte nemám, prosím. Eevee, Reverse a Rare. No tak poď, ešte tých balíčkov tu je dosť. Myslím si, že ešte také 2 hity by som mohol otvoriť. Uvidíme, či budem mať šťastie. Spinnerák. Strašne cute Pokémon. Applin, Leafeon, Revavroom, Ogerpon, Rare, Reverse, Monferno Reverse a Rare Ogerpon. A jaká náhodička, že? Dostali sme klasického a dostali sme aj Reverse v jednom balíčku. Inak, neviem či to viete, ale Reverse zistíte podľa toho, že má toto vzadu, takúto textúru, alebo Reverse zistíte podľa tohoto. Tu vidíte ten znak toho setu, keď je čierny, tak proste klasický, keď je biely, tak to je Reverse. Len taký fun fact, jak ste to nevedeli. Vidíte v mojich videách sa naučite aj nejaké nové veci. Ja zobral som to zase všetko. Hop, kód, no poďme. Poďme, 2 hity ešte mi daj. Boomerang Energy. Už to mám toľko tých karet, že už mi to tu začína padať. Dúfam, že vám to nevadí. A Snitcha EX, toto už mám. To už je tretí duplikát. Poďže tento booster box má normálne troly, on si robí zo mňa srandu, on nechce, aby som, ty kokšo, neviem, mal radosť. Ale akože zatiaľ mám samé, nie že samé nešťastie, akože nejaké tie dropiky mi padli, ale z tejto druhej polovici booster boxu mám nešťastie, ty kokšo. Normálne fakt robí si zo mňa srandu ten booster box. Za to dúfam, že mi dá ešte nejaké dva hity, ktoré nie sú duplikát, prosím. Normálne som vytočený, neviem čo mám na to povedať. Neviem teraz, či to je šťastie alebo nešťastie, že tu dostávam duplikáty. No, Litvík, Heattrainer, Rare, to už mám. Dobre, už mi tu padajú tie karty, neviem, kde to mám dávať. Toto je, myslím, že piatý balíček, ešte 5 nám ich ostáva, alebo 4? Ešte 4. Aspoň myslím, pozeral som to iba tak rýchlo. Komunicente, Farigiraf, Tinglu, Rare, Frostlass do prčic. Máme tu, ešte 4 balíčky. Môže nám padnúť zo 4 balíčkov, že 2 hity? Možno, ak budeme mať šťastie ako doteraz, tak možno padne. No. Battle Reverse a Infernape Rare. 3 balíčky. Poď, toto je 3 je moje šťastné číslo. Z toho to niečo padne, ja to úplne cítim. Ja to cítim. Ducklet, Ninetales, Broodbonnet. To bol zaujímavý Pokémon. Kilowatt, Pinsir, alebo Pinsira mi daj ten Special Illustration Arch. Čo to je? Máme tu Ogerpona, Cornerstone Mask Ogerpon, paradička. Toto ešte nemám, takže beriem to. Je mi jedno, že to je klasické EX-ko, beriem to. Tak 2 balíčky. Jaká je šanca, že nám z posledných 2 balíčkov padne hit? To teda neviem. Neviem, aké sú tie výpočty na to, ale uvidíme.
určite musíte mať aj nejaké to šťastie, aby vám to padlo. No a jo, to už je vlastne rare, už nič za tým. Parada, posledný balíček, toto už môžem asi, toto už dám preč, dám to na bok. Tu, ty kokšo, tie karty mi tu akože riadne padajú do záberu. Tak, posledný Ogrepon, poď. Last Pack Magic, nesmieme zabudnúť. A poďme na to. Kód. No. Emolga. Frogadier. Illumis. Dúfam, že to čítam dobre. Glali. Ogre's Mask. Probopass. Dracolak Reverse. Reverse. A Walking Wake Rare do... Dobre, nemali sme šťastie, bohužiaľ. No, z tej druhej polovice nám padlo... Koľko to je tých hitov? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže máme koľko? 7 a 6 hitov, 13. Ja ich skúsim uložiť sem dozadu nejako. No, tu môžete vidieť tie hity, máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 hitov. 13 hitov z 36 balíkov. Asi môže byť. Nie je to nič strašné. Najviac som pyšný na toho Poltergeist, alebo také, neviem jak sa to číta, ok, ospravedlňujem sa. A Infernape, sú plné bombičky podľa mňa. Deeplin, akože jo, môže byť, len už tú kartu mám, takže nič zaujímavé. No teraz, ako ste klasicky zvyknutí, ako to hovorím v každom videu, idem všetky tie karty uložiť do albumu a ukážem vám ešte, ako vyzerá môj Twilight Masquerade album. Takže ešte nikam nechoďte a hneď som tu. No, otvoril som karty z našeho Pokémon Twilight Masquerade Booster Boxu a doplnil som karty do toho albumu, takže sa ideme pozrieť, ako to vyzerá. Vidíte, že prvá strana celá, táto dvojstrana celá, to sa mi páči. Myslím, že už také tie common a uncommon karty máme všetky, aj tie rare karty, vlastne chýbajú už iba nejaké tie EX-ka, nejaké tie hitiky, tu je ďalšia dvojstranka plná, tu tuším, že sú tiež patria nejaké 3 EX-ka, tu je zase plná dvojstranná, ďalšia plná dvojstranná, takže jo, môžete vidieť, že všetky tie základné karty mám, škoda, že nejaké tie hity chýbajú, ale to nevadí, pretože ešte budeme otvárať tento set, takže sa máte na čo tešiť. Sem ešte zo pár tých Ace Pack kariet chýbajú, takisto aj sem. No a tu začínajú tie Illustration Rare karty. Takže tu vidíte ten Deeplin, Poltergeist, tu je, tohoto sme otvorili, Infernape, na toho som strašne hrdý, tam je taký sám. Potom nejaké tie, tuším, že to je Full Arty, nejaké Full Arty, Blissey, tam bol Palafin, tu už asi nič, jo, tu už potom klasické energie, ktoré som tu uložil, ale tých secret hitov, tých Full Artov a Illustration Artov či Illustration Rare karty, tak tých tu moc nemám. Čož je škoda, ale nevadí, uvidíme, možno ešte otvoríme nejaké ďalšie hitiky v ďalšom videu, takže jo, díky, že ste si pozreli video, už to poznáte, like, odber, koment poteší a vidíme sa pri ďalšom videu.